Zahráme Brookhaven a ukážeme si nový update. Já vím, já jsem velmi neskoro. Já vím. Ale dobré, teraz to je jedno, že jsem velmi neskoro. Ale prostě natočil jsem to. Takže přidali nám. Budem ještě až z minulého updateu. Přidali takéto SWAT extrémně auto, extrémně dobré auto. A ještě přidali do školského auta taky to, ten, kde si můžete dát, že například když ťuknete toto tlačítko, tak vám začnou sirény. Je tu ještě taky double decker. Toto je celkom dobrý autobus a je tu ještě aj vojenský. A to je zatiaľ všetko pre bus a teraz tu máme ešte aj dodávku. Takže máme tu napríklad takéto noviny, vozidlo, opravár a vy si stadiaľ môžete zobrať normálne rebrík, alebo, no toto už nie, ale môžete si z toho zobrať hocičo. No. Potom je tu ešte toto deka, počkajte, tu sú tie deky, pozrite sa, to je Troops, Sem, Kennedy Street, tu, pozrite sa, vidíte? Toto. A ešte tam bola toto tam ešte bolo samozrejme. A to je zatiaľ pre auta, myslím si, že všetko. Teraz ideme na E-State. Ale to je nuda taký pomalý. Počkajte, sorry. Ja viem, ja šoferujem ako... A pridali ešte tento nový dom. Takže ja teraz ho nemôžem, bo ani sa tu načíta. No, tu je. Tak. Teraz aj rovno skryté miesta si ukážeme. A ja som našiel také skryté miesto, čo som od nejakého youtubera nepozeral ani nič. Je to taký jak glitch, ale najprv pôjdeme do sejfu. Safe je tu tak. Ja furt sa tam netrafím. Tu a tu je také tlačítko. A tu je brutálny sejfos. Takže tu je tlačítko. To môžete dať. Tým tlačítkom pôjdete preč. A je tu ešte taký jeden glitch, na ktorý som prišiel. Možno ešte viacej glitchov. Ale o tých neviem. A pozrite sa, že vy, keď si zoberete spacák a teraz ho dáte takto, tak ho tam položíte, no, tak, a teraz ste v tomto brutálnom glitchi. Tu si dáte spacák, aby nikto o tom nevedel. Niekde. A bum! O vás nikto tu nepríde, až dokým tu. Pozrite, to je taký glitch extrémny. Wow! Na to som u žiadnych youtuberov nevidel, to som proste našiel, keď som okradal domy. To je brutál. A ešte, keď je to súčasťou ostatných updateov, ktoré som nenatáčal, tak pridali tento
Rolls Royce. Ja neviem, ako sa to vyslovuje, ale je to fakt dobrá káva. Takáto. A to je všetko, tak